Padá Charles Leclerc. Oh, this is a joke. Vraj to je vtip, samozrejme veľmi ironický od Charlesa Leclerca, ale také je pretekanie dole. No, je to už, áno, od 11. Sainza. No super, Videli sme tie panely s modrými vlajkami, ktoré aj ukazujú číslo, ktorému jazdcovi konkrétne je tá modrá vlajka určená. Sainz to urobil šikovne a Lando Norris má konečne opäť voľný vzduch. A do premávky zase padá Charles Leclerc. Oh, this is a joke. Vraj to je vtip, samozrejme veľmi ironický od Charlesa Leclerca, ale také je pretekanie dole. No, je to už, áno, od 11. Sainza. Za ním majú všetci jedno kolo, vidíme to. Čo sa týka toho Piquera, ešte pekne so spojočkou, Ačko.